tento. Treba, aby som vyzdvihol náš skvelý touring. Nám sa už slovami nemá čo stať, čiže radšej ochraňujeme svoje bajky. A idem. A týmto chcem povedať Melovi, že mu dávam výzvu. Melo, teraz ideš ty. No Samo, ukáž sa. Teda, s prepáčením, Melo LP. Skoro si padol. A tak výzva splnená. Ideme na druhú výzvu a nechajte sa prekvapiť znova o chvíľku. Ideš. No a sme u druhej výzvy pri našom šmolkodome. Musíme tam ďalto prejsť a zísť do schodby. Moje posledné slova, moje dedičstvo prenechávam Melovi LP. To som ja. Dal som teda. Samo, no, poď. Idem. Maťo, moje dedičstvo ti nedám. Dáš to, ja ti verím. Bohužiaľ to Melo LP prežil. Je to tu naša tretia výzva. Je tiež pomerne ľahká, dúfam, že vás bude zaujímať. No, idem na to. No, Samo, poď. Idem. Veríš, bežíš, spadneš, ležíš. Kde sa stratil Samo? Tu je. To najhoršie má za sebou. Súhlasím. Pomedzi tohto ujčeka, a tam popri tej tetke, tam dole asi to nevidíte, je ujček a smerom na naše javisko. Idem. No, Samo, pripravený? Pripravený. Tak poď na to. Dobre, štvrtá úloha splnená. Ideme na najťažšiu piatu, ktorú som špeciálne vymyslel ja. Tak teraz sa vynoríme z týchto kríkov, na bicykli zídeme dole týmto kopčekom. A ako vidíte, je tu jedna zdrvenelová teta, ktorú zakliala jedna z naša zlá spolužiačka. Iniciály, toto meno vám radšej nepovieme.
Posledná výzva.